Obchodník číslo 3. Životná pravda o službe zvanej obchod. Je životnou pravdou, že pokiaľ sa budete pohybovať vo svete predaja dosť dlho, zažijete nezhody a sťažnosti. Tomu sa jednoducho nevyhnete. Vaša úspešnosť a dĺžka kariéry bude závisieť na tom, akým spôsobom budete zvládať tieto prejavy nesúhlasu. Pokiaľ nebudú na vašej ceste prekážky, nikdy nemôžete rozvíjať zručnosti a techniky, ktoré vás posunú z priemernosti do výšin neobyčajného úspechu. Vnímajte tých naštvaných klientov, nespokojných, agresívnych zákazníkov ako príležitosti vášho osobného rastu a buďte vo svojej kariére úspešní. Čiže Pán Boh vám ich zoslal, aby vás zocelil a skvalitnil. Lebo jeden nahnevaný zákazník, s ktorým sa nejednalo dobre, o tom hneď povie ďalším 10 ľuďom, ale nepovie to žiadnemu, kto s tým problémom mal niečo spoločné, menovite nadriadenému toho človeka, s ktorým jednal. Smutné je, že každý z týchto 10 to ešte povie ďalším 5. Znamená to, že v krátkej dobe už existuje 50 ľudí, ktorí sa dopočuli vaše meno a názov vašej firmy v negatívnych súvislostiach. Ale to isté platí, aj keď jednáte hrubo alebo neseriózne s vašimi spolupracovníkmi. A vy to už nemáte šancu napraviť nikdy. Typických zákazníkov výhovorky nezaujímajú. A ich zaujíma len riešenie problému. Nechcú, aby ste zvaľovali vinu na niekoho iného. Ak sa rýchlo ospravedlníte za komplikácie, zdržanie a urýchlenie sa pustíte do riešenia problému, potom urobíte veľmi vážne kroky k vybudovaniu pevnej reputácie vo vlastnej sieti, ale aj navonok voči zákazníkom. Takže rodina. Na nej stojí a padá aj naša kariéra. Váš manžel, manželka je najdôležitejším členom. Zapojte vašich najbližších do vášho tímu. Vy ste majitelia svojho vlastného podnikania. Vy podnikáte pre seba, nie za seba. Ľudia vo vašom domove majú na vašom úspechu veľký podiel, tak ich zapojte. Vaši najbližší by mali vedieť všetko o vašej práci, starostiach, ale aj o úspechoch. My pracujeme v systémom vedomostného sieťového marketingu a viete si predstaviť, o aké množstvo známych prichádzate? Oni vás podržia, keď budete na cestách, keď sa neskoro večer vracete domov, lebo vás budú chápať. Častokrát práve malá alebo zanedbateľná podpora zo strany manželky, manžela má za príčinu, že dobre sa rozbiehajúci spolupracovník zrazu vychladol a ukončil svoju sľubne sa rozbiehajúcu kariéru. Skúsenosť ukazuje, že tam, kde obaja partneri začnú spolupracovať, tak tam sa firma rozbieha neuveriteľným tempom. Preto treba neustále vysvetľovať a hlavne komunikovať s rodinou. Oni vám môžu byť nápomocní pri rôznych akciách, súťažiach a potom sa aj spolu s nimi môžete podeliť o odmenu. Tam, kde sú deti okolo 18 a viac rokov, podarí sa vám ich zapojiť, tak potom je zaručený rast a rozvoj vašej firmy 100%. Mladí majú všade zelenú a keď my zvedneme, kto bude ďalej rozširovať firmu? Myslíte na budúcnosť, veď od pozícia líder je vaša firma dedičná a aký asi budú mať vzťah vaše deti k dedičstvu, keď ich to nikto nenaučil ani im nepriblížil podstatu a zmysel našej práce? Kto bude potom robiť servis vo vašom neustále sa rozrastajúcom kmeni? Budúcnosť našej práce je v servisovaní kmeňa. Až 80% firiem vo svete je vybudovaných na princípu rodinného podniku. Ani vy nedokážete robiť túto partizančinu za chrbtom vašej rodiny dlho. Skôr či neskôr sa vám to vymkne z rúk a štruktúra sa vám rozpadne. Aspoň skúste manželku zapojiť do vašej administratívy, záznamov z rokovaní, tvorby štatistík a podobne. Vám odpadne toto úradovanie a získate vlastne potrebné množstvo času na konkrétnu prácu s ľuďmi v teréne, hľadaniu a pomoc novým sľubným potenciálnym zákazníkov a spolupracovníkov. Nepochopenie zo strany najbližších rodinných príslušníkov oslabuje údernosť vašej duševnej sily a niekedy sú to práve naši partneri, ktorí neuvedomujúci nám hádžu polienka pod nohy a ukončia našu prácu. Nepoznajú vlastne
princíp našej práce, nerozumia jej, neveria tomu a tak vás vlastne odhovárajú od spolupráce s firmou, voči ktorej samozrejme nič necítia. Každý dobrý predajca musí mať doma zázemie, o ktoré sa môže kedykoľvek oprieť, a to aj vtedy a hlavne vtedy, keď sa mu nedarí. Ale keď príde domov sám rozložený a skleslý a povie to manželke, ona automaticky zahlasí, tak sa na to vykašli, však máme z čoho žiť. A keďže sám potrebuje pomoc a nemajú odkiaľ získať, tak sa stiahne z boiska, lebo už jednoducho na to nemá síl. Rodina ho nepodržala. A ja sa priznám, že som už mal zajacie úmysly, ale práve v týchto pre mňa ťažkých chvíľach ma podržala práve moja manželka. Za to jej veľmi pekne ďakujem a prajem aj vám, aby ste mali podobné zázemie a porozumenie od vašich najbližších. Avšak o to sa musíte pričiniť. A to tak, že začnete rodine vysvetľovať základný systém práce, možnosti vzdelávania a budete neustále komunikovať. Zatiaľ každý, kto to takto urobil, skôr či neskôr si svoje polovičky pretiahli do rodinnej firmy a tam sa aj darí oveľa viac ako predtým. Čo je doma, to sa počíta. Ono to platilo a vždycky bude platiť. Takže za ďalšie máme organizácia a disciplína. V podstate sa jedná o proces, kedy ovládate svoj čas a život vy. Buďte disciplinovaní a robte veci, ktoré musíte robiť, keď ich musíte robiť. Potom príde čas, keď budete schopní robiť veci, ktoré chcete robiť, lebo ich už chcete robiť. Disciplína je vlastnosť, ktorú si môže osvojiť každý. Hlavne keď pochopíme prínosy, aké má zahajovanie dňa vo vhodnú dobu a pravidelne, potom budeme vlastne schopní vydať zo seba to najlepšie. Hej? To je, myslím, tým ranné vstávanie. Štatistiky hovoria, že až 70% každého predaja sa uskutočňuje od 7 do 13.00. Hej? A od 20.00 a 20% medzi 13. a 16. hodinou. Hej. Iba 10% sa robí po 16. hodine. U nás je situácia trošku iná, lebo toto sa týka klasického predaja kamenného. Hej. Lebo väčšina spolupracovníkov je ešte zamestnaná a podiel práce pre FG sa odohráva práve po 16. hodine. Ale to sa už jedná o priame predaje a to je výnimka. Hej. Čiže procesu predaja sa vlastne venujú len 2 hodiny z celého pracovného dňa. Čo je veľmi zaujímavé. Zbytok času je strávený chodením od zákazníka k zákazníkovi, čakaním v kanceláriách, telefonovaním, dohováraním schôdzok, dopravou, parkovaním, činnosťami spojenými so službami a ostatnými záležitosťami. Hej. Skutoční profíci strávia až 2-krát toľko času so zákazníkmi ako ostatní predajcovia. Neuzatvárajú viac očist vďaka svojim výnimočným schopnostiam, ale preto, že si vedia určiť priority a stanoviť si, čo je dôležité v rámci toho, čo každý deň robia. Čiže majú v tom systém. Hej. Stačí, ak len 1-2 hodiny viac zvýšenej aktivity venujete do sledovaniu, podarí sa vám ostatných predbehnúť a samých seba prekvapiť, koľkým ľuďom sa dá pomôcť a koľko peňazí sa dá zarobiť. Ak do tohto konceptu ešte pridáte poctivosť, disciplínu a organizovanosť, stanete sa najlepším v odbore. To je tých horných 10%. A keď ešte prihodíte k tomu túžbu po vzdelávaní, učení sa najnovších vývojových trendov, to vás posunie do horných 5. Spoločným rysom profíkov je schopnosť vnímať čas. Vďaka starostlivému vedeniu záznamov si môžu rozdeliť správne čas medzi zákazníka, čakanie a cestovanie. Nie je náhoda, že aj cestovanie sa dá produktívne využívať na proces vzdelávania, učenia a opakovania, a to tak, že budete počúvať nahrávky. Odborné, motivačné semináre alebo prehrávanie si svojich prednášok. Hej. Ja si vždy do auta beriem svoj MP3 a teším sa na cestu, lebo sa neustále učím. Mám ponuku v taške po ruke, vždycky nejakú literatúru, knihu, a tak mi vôbec nevadí vlastne, že u lekára alebo na úrade alebo kde je veľká rada, tak ja si tam proste čítam. Hej. Tých 30-50 minút čakania vždycky produktívne využívam a
tak to vlastne mám zabezpečený aj osobný rast. Až 80% svojho času predajcovia míňajú na neproduktívne veci, čiže veci, ktoré priamo nevytvárajú obchodné príležitosti. Takže produktivita a efektivita. Produktivita znamená, že veci robíte správne. A efektivita je, keď robíte tie správne veci. Čiže zdravotné poradenstvo je správna vec. Ideálne je, keď robíte správne samé veci. Keď správne robíte samé správne veci. Tak. Profesionálny predajca poverí niekoho iného, aby sa staral o administratívne záležitosti, ktorých máme v FG požehnane. Štatistiky, infosystém, nahlasovanie, evidencia, školení, seminárov, organizácia tréningov, dosledovanie predaja, prvé porady a podobne. Tu je práve výborný priestor pre nejakého rodinného príslušníka, manželka, syn, dcera, rodičia, neviem koho všetkého viete do toho zapojiť. Čím lepšie využívate svoj čas, chytrejšie, a to na veci, ktoré môžete robiť len vy, čiže prezentácie, školenia, konzultácie, tréningy, dosledovanie, obchodné rozhovory, a to sú tie veci, ktoré prinášajú výrazný finančný efekt, tak tým väčší bude aj váš príjem a tým viac voľného času budete mať pre rodinu a seba. A tie ostatné veci, ktoré sú síce zdĺhavé, tá administratíva, pošta a tieto veci, to môže robiť niekto druhý. Čiže morálna sila. Ak máte radi svoju profesiu, prejavujete úprimne záujem o ľudí a veríte v systém zdravia, potom budete cítiť morálnu zodpovednosť a dokážete presvedčiť ľudí, aby vo vlastnom záujme šli na tú verejnú prezentáciu. Budete ako misionári, ktorí majú svoje poslanie a veria, že keby všetci vedeli o systéme zdravia, to čo vy, tak by si jednoducho každý ho urobil. Tento pocit sa potom preráša na stále väčší počet zákazníkov, pretože predávanie je o predávaní pocitov a vy máte ten najlepší pocit. Predajná sila vašich klientov. Naši klienti nám budú do budúcna uzatvárať ďalšie obchody. Dôvod je veľmi prostý. Ak sa o nich veľmi dobre postaráme a vysvetlíme očistu a vlastne uspokojíme ich potreby s uzdravením, oni sami sa pochvália s výsledkami očisty svojim známym a odporúčia nám nových zákazníkov. Ono to 100% funguje. Stanú sa tak vlastne našimi asistentami. My sa však o nich musíme pravidelne starať, servisovať ich, konzultovať, keď treba, podľa potreby a neustále komunikovať a vysvetľovať. Vznikne tak medzi nami krásny dlhodobý vzťah osobný. Získať nového zákazníka stojí približne 5-krát viac úsilia, ako udržať si tých, ktorých už máme. To, že sme vo svojej štruktúre získali x počet ľudí, ešte nič neznamená, ak sa o nich nebudeme patrične starať a nebudeme s nimi pravidelne komunikovať. Musia vždy vedieť o všetkých nových aktivitách, programoch, akciách, produktoch, ktoré sa v FG odohrávajú. Nikdy neviete, kedy sa zaktivizujú, kedy príde ten správny čas prebudenia. To, že sme niekomu urobili nejakú očistu, je len úvod do obrovského obchodu, ktorý sa tu na tomto trhu pripravuje. My vlastne robíme za vás aj túto prácu, lebo pravidelne newsletter, to je vlastne vzdelávanie, či už sú to dumky alebo informácie, ktoré sa budú neustále potom opakovať o zdraví a uzdravení. Je to len taká vstupenka vlastne na cestu okolo sveta, ktorá bude trvať presne tak dlho, ako sa budete o klienta starať. Ak vydržíte, budete múdri a prezieraví, tak získate klienta na celý život a v budúcnosti príde ten správny obchod. Každé dieťa sa raz vydá a bude mať rodinu. A to je ten prirodzený nárast nášho kmeňa, ktorý bude fungovať, aj keď sa o to už aktívne nebudete starať. To už oni budú obhospodarovať tých svojich ľudí a robiť ten servis, čiže profesionálni poradcovia, ktorí vyrastú vo vašej štruktúre. Preto je tak životne dôležité si viesť presné záznamy z každého rokovania v rodine
o každej očiste, aby sme sa s týmito informáciami mohli cez náš informačný systém pracovať aj v budúcnosti. Následný obchod do budúcna bude zohrávať výraznú úlohu pre váš obchod a hlavne o provízny príjem ide. Preto nerozmýšľajte a skutočne každému robte prezentácie, predávajte. Kto sa hanbí, má prázdne gamby, to sa u nás hovorí. Výsledky. Veľkí manažeri začínajú tým, že majú výsledky. Ak už nemajú výsledky, zameriavajú sa na zvládanie určitých metód a zručností. Ak ani tieto metódy neprinášajú výsledky, zamerajú sa na činnosť. Hej. Dá sa teda povedať, že ako náhle dosiahneme nejaký výsledok, snažte sa pochopiť, ako a prečo ste boli úspešní, aby ste tento úspech mohli zopakovať. Častokrát je to postavené na začiatku na nadšení, ktoré neskôr vyprchá a manažer začne kombinovať a špekulovať, vylepšovať, ale tie prvotné výsledky už nikdy nedosiahne. Nič nie je horšie ako poradca, ktorý je rozbehaný a predáva každému, ktorý je v dohľade. Taký človek po sérii nezdarov nakoniec zákonite úplne zničený a zatrpnutý a končí. Nikto od neho nič nekúpi. Čo sa stalo? Ako sa to mohlo stať? Ako sa mi podarí znova rozbehnúť? Jediná možnosť, ako si na tieto otázky odpovedať, je vykonanie hodnotenia činnosti a výsledkov. Aj keď si budeme robiť rôzne rozbory štatistiky, nezabudnime na jednu vec. Každý sme jedinečný a každému z nás vyhovuje určitý štýl. Neopičte sa po druhých, lebo čo im prináša ovocie, to vás môže úplne zrujnovať. Nájdite si štýl prezentácie, ktorý ste používali, keď sa vám darilo. A boli výsledky, lebo oni kupovali vás a nie ten produkt. Buďte sami sebou. Skutoční profíci majú kľud v mysli, vychádzajúci z poznania, že urobili všetko, čo v danú chvíľu mali urobiť. Nespreneverili sa systému hodnot, v ktorý veria. A to sa dá len vtedy, ak systém umožňuje zodpovedať sa za úlohy a ciele. Môžeme si vybrať, ako strávime svoj čas a aké ciele budeme sledovať. Dôležité nie je, aký systém používate. Dôležité je, že vôbec nejaký systém máte. Každému totiž vyhovuje nejaký iný systém. Aby ten váš však bol zahrnuté, by tam mali byť kalendár, zoznamy, čo mám urobiť, projekty a ciele do budúcna, DR, riadenie, sledovanie cieľov, menný zoznam. Veľa ľudí si myslí, že poriadok a disciplína obmedzujú spontánnosť, ale opak je pravdou. Ak podniknete nutné kroky k tomu, aby ste boli organizovanejší, vykročíte tým smerom k maximálnemu využitiu času a úsilia, čo vás oslobodí vo všetkých oblastiach života. Skúste sa týmito vecami a radami riadiť a uvidíte ten pokrok. Ak je človek v poriadku, je aj poradca v poriadku. Tajomstvo toho, ako sa môžete dostať do poriadku, je vo vašom postoji. Nikto nemôže rozdeľovať osobný, rodinný a profesný život. Ak sa niečo deje doma, má to obrovský vplyv na pracovný výkon. A naopak, čo sa deje v práci, výpoveď, povýšenie, má vplyv zase na vzťahy v rodine. Náročnosť profesie predajcu. Ide o najnáročnejšiu profesiu z hľadiska udržiavania správneho postoja. V našej profesii totiž svojich zákazníkov vyhľadávame a veľmi často sa na nich obraciame v nevhodnú chvíľu a naražame tak vlastne na ľudí, ktorí nie sú práve nadšení, že nás vidia. Niektorí necítia potrebu, napríklad dlhodobo nezamestnaní, a nemajú záujem ani o to, čo ponúkame. To má za následok vysoký počet odmietnutí si vôbec vypočuť našu prezentáciu alebo sa aspoň stretnúť. Keď sa tento proces negatívnych skúseností opakuje každý deň niekoľkokrát, potom poradca riskuje, že bude jeho ego vážne zranené. A to až do takej miery, že vlastne negatívny postoj sa stane skutočným problémom číslo 1. Ako sa chrániť a nechať sa naočkovať pred nesprávnym postojom? No, dobrá otázka, nie? Ťažko.
Hej. Vy a ja sme emotívni ľudia a vnímame celý rozsah všetkých emócií. Hej. Keby sme nepocítili sklamanie, keď náš zákazník odmietne prijať očistu, či to je ten najlepší produkt na trhu, tak potom by sme nemohli cítiť ani nadšenie, keď niečo predáme a on ide napríklad na verejnú prezentáciu alebo kúpi si našu očistu. Hej. Stejné pocity, ktoré vedú k nadšeniu, vedú aj ku sklamaniu. Ak chceme byť úspešní pri predávaní, musíme mať schopnosť cítiť sa ako hore, tak aj dole. Hej. Ovládať sa je veľmi dôležité, pretože náš postoj určuje, koľko schôdzok máme, kedy začneme, ako skončíme a aké budú naše každodenné výsledky. Nemôžete ovládať vonkajšie okolnosti svojho života, ale existujú veci, ktoré môžete urobiť pre ovládanie svojho duševného postoja v čase, keď sa týmito okolnostiami vysporiadávate. Ak zmeníte všetko, čo vstupuje do našej mysle, stanete sa tým, čím chcete byť a budete tam, kde chcete byť. Preto si starostlivo vyberajte to, čo čítate, počúvate, na čo sa pozeráte. Hnev za to, čo sa stalo v minulosti, vytvára obavy z budúcnosti a to dokáže ochromiť aj úspešných ľudí v prítomnosti. Preto sa nezaťažujte neúspechmi z minulosti. Urobte za tým hrubú čiaru. Nezaťažujte sa ani tým, že čo bude v budúcnosti. Žite hlavne pre tento deň, tento okamžik. Život sa skladá z malých udalostí, ktoré sa dennodenne odohrávajú. Žite preto prítomnosťou a robte to seriózne. A stále. Hej. Budúcnosť sa vám odvďačí za to. Nebojte sa prijať zodpovednosť za váš život teraz a tým pádom aj za svoju budúcnosť. Ale urobte to teraz, nie zajtra. Neúspech je jav. To nie je osoba. Hej. Áno, môžete neúspieť, ale nie ste neúspechom. Hej. Vy nie ste vinní, takto sa to nemalo teda robiť. Čiže, ak včerajšok skončil v noci a dnes je prvý deň zbytku vášho života, tak potom začnite skutočne prijímať zodpovednosť zaň už teraz. Ako si uchovať správny postoj? Príjmite fakt, že môžete ovládnuť svoj postoj. Príjmite rozhodnutie, že urobíte všetko potrebné k ovládnutiu svojho postoja. Každú knihu, televízny program, film, nahrávku hodnoťte pomocou tejto otázky. Pomôže mi v mojom osobnom, rodinnom, profesnom živote, alebo existuje lepší spôsob využitia tohto času na zlepšenie môjho osobného, rodinného a profesného života? Ak nie, nepozerajte to. Každý deň sa naučte nové slovo, významný fakt, argument. Výrazne sa tak zlepší vaša retorika a presvedčovacie schopnosti. Každý deň čítajte aspoň 30 minút. Niečo hodnotné, čo vás bude informovať, inšpirovať a vzdelávať. Za rok tak prečítate okolo 25 kníh. A o 200 stránkach. Staňte sa odborníkom v branži. Už po roku sa stávate odborníkom. Premente svoje auto na automobilovú univerzitu. Človek strávi v aute 5 až 10 hodín týždenne. Buď v prehrávači, alebo cez mobil môžete počúvať rôzne motivačné odborné nahrávky. Po určitom čase sa vám to dostane do krvi a zlepšíte sa. Vyberajte si dobre svoju spoločnosť. Vedomé rozhodnutie stretávať sa s ľuďmi, ktorí chcú niečo dosiahnuť, vás bude veľmi motivovať. Naopak, plačkovia, tí ponosovači, vás nakoniec stiahnu dole a to preto, lebo väčšine k vám iba naťahujú ruky a je ich ďalej, čím ďalej, tým viac. Takže nakoniec vás prevážia a vy sa stanete jedným z nich. Pravidelná účasť na verejných prezentáciách, na obchodných rozhovoroch, na poradách, na tréningoch, konzultáciách a eventoch, tam sú tí správni ľudia, ktorí vás budú ťahať dopredu. Takže stretávajte sa tam s nimi. Je takmer pravidlo,
že po verejnej prezentácii až 90% ľudí je nadšených a chcú pokračovať vo vzdelávaní a prípadne aj robení kariéry alebo uzdravovaní sa z FG. Hej. Postupom času ich zapálenie ochladne až úplne vyhasnú. Existujú biochemické základy toho, prečo si ľudia sa cítia pri podobných prejavoch tak dobre. Hej. Niekedy stačí, že počujú o úspechu, pretože to dodá emocionálny náboj, uvoľňujúci chemické látky do krvi. A to má potom za následok zlepšenie telesných funkcií. Tieto účinky netrvajú však dlhšie ako niekoľko hodín. Ale pravidelné dávky motivácie vedú k lepšiemu zdraviu, spokojnosti a úspechu. Takto si môžeme vytvárať zásoby kreativity, energie a vytrvalosti. Do pauzy medzi dvoma prezentáciami si preto pokojne vypočujte nejakú nahrávku s motivačnou nahrávkou alebo tematikou niekoho, komu dôverujete. Keď počujete reči o úspechu podané so zápalom, uvoľnia sa vo vás endorfíny do celého tela. Potom máte opäť chuť sa pustiť do akcie a vrhnete sa na prezentácie. Dajte sa do toho a vypestujte si návyky, ktoré vám umožnia udržovať si ten správny postoj ku zdraviu a k úspešnému životu, aký si právom zaslúžite žiť. A to je práve tá úloha vlastne kníh, nahrávok, motivačných videí a tak ďalej. Toto vás drží, jak sa vraví, nad vodou. To je tá voda, čo vás drží nad vodou. Nie každý môže byť najlepší, najschopnejší, ale každý môže byť jedničkou. Ak sa dokážete na konci dňa pozrieť priamo do zrkadla a povedať si, dnes som využil svoje schopnosti, dal som do tohoto najlepšie, čo bolo v mojich silách. Som jednička. Keď si uvedomíte, že ozajstný úspech neznamená niekoho poraziť, predbehnúť, pretože ozajstný úspech, radosť a šťastie vychádza z využívania vlastných schopností a možností. A ja som ich využil na plné gule. Každý z nás chce uzatvárať obchody s niekým, komu dôveruje. Viete si predstaviť, že by ste chodili k lekárovi bez toho, aby ste neverili, že jeho spôsob liečby je dobrý? Alebo jednali by ste s bankou, ktorej dôveryhodnosť je podozrelá? Alebo mohli by ste byť šťastní s partnerom, ktorému neveríte? Pokiaľ vám ľudia naozaj dôverujú a vy urobíte všetko, ako má byť, potom s vami budú chcieť obchodovať. Prečo zákazníci hovoria nie? Poprvé, nie je dôvera. Po druhé, nie je potreba. Po tretie, nie sú peniaze. Po štvrté, nie je túžba ani záujem. A po piaté, nie je to súrne ani naliehavé. Všimnite si, že na prvom mieste nie je náhodou dôvera, lebo tá je najdôležitejšia pre predaj. Každý dôvod vám povedia otvorene. Ale to, že vám nedôverujú, vám nikdy nepovedia a zamaskujú to za nejaký iný dôvod. Každý z nás je dôveryhodný. Len problém je v tom, že túto dôveryhodnosť neoznamujeme svojim zákazníkom a práve tento nedostatok komunikácie je vlastne kľúčom. Tu rozhoduje, aký druh osoby ste a ako vás vidia zákazníci. Musíte sa vedieť predať. Lož vás môže posunúť dopredu, ale nevráti vás naspäť. Fakt. Strihať ovcu môžete raz ročne, ale stiahnuť z kože ju môžete len raz. A preto sa to neoplatí v tomto poradenstve klamať, lebo vždy príde niekto, od koho sa zákazník dozvie pravdu. A vtedy ho už stratíte navždy. Čiže rozvíjanie dôvery. Vzhľad. Mali by ste vyvolávať priaznivý dojem. Príhodné oblečenie nosiť. Nikdy totiž nedostanete druhú šancu urobiť prvý dojem. Hovorí sa, že šaty robia človeka. Ďalej, sebadôvera. Pri jednaní slova
a tón hlasu to dofarbujú. Takže pozor na to. Až 55% postojov a pocitov sa vyjadruje cez vzhľad, to čo ľudia vidia, postoj a cez gestá. 38% tónom hlasu, to je ako hovoríme, a iba 7% slovami, čiže čo vlastne hovoríme. Čiže všimnite si, že len 7% je to, čo hovoríte. Tón vášho hlasu je 38%, ale váš postoj, gestá, vzhľad, toto robí viac ako 50%. Takže pozor na to. Viac obchodov uzavriete, keď sa budete riadiť slovami mamky. Narovnaj sa, dívaj sa ľuďom do očí, rovno, hovor nahlas, tak ako ti jazyk narastol. Váš úspech závisí na návrate k základom predaja a na uprenie pozornosti k detailom. Vyberte si dobrú spoločnosť. Ja si myslím, že FG je fakt dobrá. Ak máte nejaké výhrady, pochyby k firme, tak sa pokúste byť príkladom toho, že je možné odvádzať úplne výnimočnú prácu. Práca na zlepšení spoločnosti je jednou z najväčších víziev, ktoré vás môžu vo vašom profesnom živote stretnúť. Ak sa vám niečo v práci nepáči v FG, tak to povedzte. Povedzte to svojmu sponzorovi, máme pravidelné porady, nech sa to prejedná. Ja som otvorený všetkým zlepšovákom. Treba sa aj riadne dobre načasovať tú svoju prezentáciu, aby bol zákazník v pohode. Je lepšie, ak cítite, že nie je ten správny čas, radšej určite nejaký náhradný termín. Ďalej, poskytnite svojmu zákazníkovi všetko preto, aby vám osobne mohol dôverovať. A on si už zdôvodní, prečo ide kupovať práve od vás. Nezabúdajme, že sa líšime od ostatných spoločností tým, že poskytujeme vzdelávanie o systéme zdravia a dlhodobý doživotný pozáručný servis a poradenstvo bezplatne. Pozitívne myslenie vám dovolí využívať vaše schopnosti, ktoré máte, zatiaľ čo negatívne myslenie vám bráni využívať plne vaše možnosti a schopnosti, čo máte. Tak potom hlavu hore, vážení. Prajem vám veľa úspechov v obchodoch a v predaji a v tvorbe štruktúry. Všetko dobré, ahoj, ahoj.